Čaute všetci, moje meno je Bobrik a vás vítam u prvého dielu Minecraft série. My si turujeme nejaký náš svet, bude sa dovolať napríklad, už som vymýšľal meno IT séria, a nie, dokete séria. Poďme sa pustiť do hrania, dáme si survival. Nastavenie, ak by sme mali hrať na easy, presne tak. Nebudeme srabiť, dáme to na normál, tak zase, alebo nie. Vyzerá, že čo som to dáme na ten normáliek, ale... začiaľ si to dáme na easy. Z začiatku nebudem behať, pokiaľ sa neurobím, pokiaľ nedajdem dosť mesa. A to dám tiešie zvuky. 100 pro. A to... meso budem hľadať celkom dosť dlho, takže není sa čo bať. Dám ešte najtichšie zvuky a dám do pozadia nejakú super muzičku. Lebo čo som sa díval na moje staršie videá, je to tam celkom pekné, keď to tam hra. Není to zle. Hodíme si ju do vody, nech sa nemôže... Nie, skoro bola vo vode. Kde je tá krava? Sú dve. Á, ježe, to už idú robiť. Vy viete čo. Hádam, nemám z prostých divákov. Ach, super. Žiadne meso. Bože, mi je tak na prd! A nie, z kože si môžem robiť už v tejto leather armor od 1.6 či od 0.15.6 je nový update. Nový update 0.15.6 bol preto i nedávno. A už odtiaľ si môžem robiť leather armor. Či leather armor na konia, aj iron, aj gold, aj diamond. A robí sa ako v craftingu, proste by ste robili H, písmeno H, tak sa robí. Tak ja to tu aj tak nepotrebujem vedieť, že ja tu mám ten mobilný crafting. Si sa môžem ešte maximálne stiahnuť písmeno crafting, je to také zábavnejšie. Neviem, recepty, nebudem to craftiť. Do budúceho dielu si ich musím zistiť. Kurča, horolozec. Tento diel sa bude volať kurča horolezec. Odtiaľ to vyliezlo až sem, to ani ja nedokážem. Kurča horolezec je slavné. To kurča musí byť výnimočné. Keď sa živí horolezectvom. Dúfam, že budeme mať aj také decka. A ja by som chcel byť horolezec, ale nechcel by som sa pri tom zabiť. To je ten problém. A tak zase, je to celkom, je to dosť pekný výhľad. Bo rád by som sa našiel nejaké pekné miesto, alebo nejakú jaskyňu. Neby sme mohli ísť od začiatku. Kde by sme mohli ísť od začiatku? A nech to máme na začiatok nejaký iron a teda... uhlie. A túto sériu plánujem na celkom dlhú sériu. Raz za čo som niekoho pozvem, ale iba vo výnimočných, možno každý 10. diel sa tam niekoho pozvem, ale tak to bude niečo iné. A keďže sa mám niekoho pozvať, tak maximálne Marťana s Citrusom, niekoho viac iného. Asi nie. Tú sériu poviem na dlhšie časy, nie, zase ako je tých 20 sérií, čo som bol predtým na dva diely. Čo som si uložil na dlhšie, a boli iba dva diely, už to vlastne na mojom kanáli ani nenájdete. Čo vy už viete, to najvnovšia verzia Minecraft E. Dneska sa ešte pozriem, či nie je 0.17, že by už bola. Pred dvomi týždňami som mal ešte 0.15, ale ja sa hneď ozviem, za chvíľu som. No a kto som povedal, tak túto sériu by som mohol napísať ešte s Marťanom. Takže...
Raz začal som s to propozve. On v poslednej dobe mu nejde mobil, na mobile stiahnuť MC, Minecraft. Ale hodilo by sa nájsť nejaké miesto na bývanie, lebo žiadne nemáme. No a čo vravím, keď behám za chvíľu noc a ešte mám len pol... Á, dedina! Jeeeeee, nech tam je kováreň. Aspoň máme už bývanie na bližšie časy a kováreň vidím hneď tu vpredu. Dia, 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 dia. Čo vylížili? Dia, dia. Čakaj, ja chcem iba dia. Nič iné, iba dia. No a čo tu máme? Iron, 12 inseku. 3 zlata. Chleby. A inseku ma prekvapilo, to tu moc dlho nevydalo. Aspoň tu máme 5 zo začiatku, 2 PC. Jedlo, necháme si ho vyrásť. Pekná dedinka. To bolo karaj. Dobre, s villagerami sa ešte furt v nedá obchodovať. Bol by som rád, keby sa za chvíľu pridajú, ale uhlie tam vidím a to... Ale... Furt som nepridali obchodovanie s villagerami, ale hlavne, že už to je pridané niečo na 9 deviny v Minecrafte normálnom. Jedna deviny tu je pridané to, tie cesty s lopatkou, ktoré sa robí. Hlavne, že to som chceli pridať, ale ja teraz hľadám, kde by som sa mohol zabývať. Toto tu odkopem. Aj tuto. Keď budem mať okno takto. Och, ťa zase nevylezem. Chcem nejaké pekné bývanie, nejaké normálne. Toto vesnička v kostole budem bývať a basta. Alebo tuto. Toto je to knižkové? Nie. Tuto máme veľký priestor. Celkom pekný vid. Sorry, villager. Vesničan. Kamoško, už to je môj byt. Ja keď bachnem, tak ten teplo je troška rozbijem. Toto už je môj byt. Dobre, viem si to predstaviť bývanie. Že na nič mám toľko dreva, nemusím. Robím si crafting. Hneď to hoďme niekam sem. Tuto si môžete všimnúť Leather horse armor, no však nejako nejaký to tam je horse. A to tie čo, insekt dva bol umili Lightgrade aj. A ne, idem riešiť. Tuto som si chcel hlavne urobiť ten kromp. A poďme ťažiť, počkaj, urobím si zlatý. Však prečo nie? Moja... Neviem, čo iné môžete urobiť z troch zlata, ktoré nájdete v u villagera, no. Je predstavila si kromp. Tuto budeme mať doly, ja potrebujem jesť, takže s týmto kopať nemôžem. Ideme si tam, ja spozorám koľko natáčam. Cca 8 minút. Ale došiel by som si rád... kde to je? Do tej jaskyni, ktorá tu bola. Už to máte povedané. Pre to uhlie! To bolo sa mi za pri tej kovarni. Ja sa najem. Teda. Mám ale plno. Spider? No to ešte nebola. Tak to si ju pekne vypinkame. Kebyže si neopadnú aspoň 3 string. Tuto vám budem musieť vlomiť strechu.
troška do strechy vám budem musieť vlomiť kvôli jednému stringu. Ups, ale nepríjemne sa stmieva. To už cítim. Dobre, ktorý to bol byť môj? En ten. Sa mi zdá. Ale ja som zaujímavá, že nemám zapnutý autojump. Lebo podľa mňa autojump není taký dobrý, keď máte zapnutý. Furt skačete to za vás a takto sa aspoň viac naučíte k tomu Minecraftu na počítači. Čo mi zatvárate prenosom? Toto nebol ten môj. No super, keď zavarete. Toto nebol ten môj, ale tak moc to prežiť môžeme. Dobre, no to je 10 minút. By som to ukončil, nechcem zase robiť až také moc dlhé videá. Takže, dúfam, že sa vám táto séria bude ľúbiť, ak áno, dajte like, napíšte mi to do komentov, ak nie, napíšte to do komentov, ja by presne natáčať. Je to moje čo, ešte odber a... Ešte raz by... Aha, dúfam, že ešte raz robím na kúra, kúra horolečka. Takže, čaute!